Equinox SRO je expert na tepelné čerpadlá a hybridné vykurovanie s celoslovenskou pôsobnosťou. Prináša účinné energetické riešenia v oblasti vykurovania, chladenia a ohrevu teplej užitkovej vody tepelnými čerpadlami. Spoločnosť je autorizovaný partner pre predaj, montáž a servis zariadení a systémov Daikin. Tepelné čerpadlo je navrhované individuálne pre každý objekt. Správnu montáž a uvedenie do prevádzky zabezpečujú školení technici, ktorí majú za sebou viac než 1000 nainštalovaných tepelných čerpadiel, čím sa dosahuje maximálna úspora na vykurovaní. Spoločnosť poskytuje kompletný záručný aj pozáručný servis a možnosť pravidelných profilaktických kontrol tepelných čerpadiel Daikin Alterma. Equinox SRO je oprávneným zhotoviteľom na inštaláciu tepelných čerpadiel v projekte Zelená domácnostiam v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia. www.equinox.sk